Dívej. Mikuláška Rapaka, ale já jsem Mikyho. On s tým Maseratým dojel na švýcarských prevozkách. A už takové divné. Vystúpil. Originál Turecko, ale aj originál s tureckými značkovými oblečeniami na sebe. Tako, ktoré si videl, že není Origo. My už sme boli ako Tony Montana. Vice City bol Tony Montana, ne? Word is yours. Ta čokoláda je to, že tam právě jdou ty influencerky prostě z Česka a tak a ty šejkové, že jim serou prostě jako na hruď, že jo. Takže se tomu říká dubajská čokoláda prostě. Bomba. Ale víš co? Umíš driftovat? Mm-mm. Ne? Můžeš nám představit drifťáka? No, teď. Jo. OK. No tak tam tak mi píši polohu a my tam přijedeme. Nejhorší na tom je to, že si do toho tam musíme dostat. Tam je jezírko zatím. Tam je přímo velké jezírko. Ale to tam nevidí, Jako Že, dobrý den. Starý, tak Dobré, já nevím. Můžeme? Starý. Můžeme na nějaký být blok Najhoršie je toto start, ne? Start? No ani ne. U tebe není. Story ne, vůbec ne, sleduj. Dívej. Že zmražený, ne. Takže vítejte, my vás vítáme u dalšího Moukastu po delší době, protože jsme museli... On teď byl z kriminál, on je takový asocializovaný, on se rozjede. Jo. Po delší pauze, protože jsme museli přestěhovat studio do nových prostor, takže taky trošku. Takže přivítám hosta, Mikuláška Rapaka, ale já jsem Mikyho. Ahoj kamaráde. Starý, jaká byla cesta? Odkud jsi jel? Vyšiel som až z Plzne, som rozbitý strašlivě. Vôbec to nebola pohodlná. Vůbec? A čím jsi přijel? Autobusom, môžem povedať, že autobusom. Mikrobus. 7 miestnym len. A ty si tak skromný, jako že to je Nemá jenom jede kuží. Nie, nemá to ani masáže, takže nebola to pohodlná cesta. Čím si jel vůbec teď? Co to je X7? 7-miestný autobus. A podle? Si jo, ale nemá to masáže, takže to nebolo nič komfortné. Ty zober, že ráno som vyrazil 5:30 asi a 9:30 som tu bol, takže vieš. Filipa, Dobre, víš co? Ja bych s tebou... Nechcel som podporiť Filipa, tak som išiel skromne. Jo, na Filipa. Dej mi to seplo. Sorry. Ne, víš co, mám témičky, které bych s tebou chtěl probrat, protože ty se věnuješ převážně servisu aut a dovozu aut. Je to tak? Je to takový ten primární jako tvoje živobytí? Takže v tom máš si podle mě máš jako velký skills a hodně failů, které mě zajímají. Jebe viac failů. Protože já bych řekl, že lidem jebe dneska, takže ne, určitě. Vůbec. A začal bych takovou věci, na kterou podle mě potřebujeme ještě energii. Jenom... Počkej, ja viem presne podľa mňa, co vyťahne. Ne. Ešte ne? Ne, je to, že by mě zajímal názor člověka, který je smýšlí tak podobně jak já, že tvoříš věci a tak. A zároveň mě zajímá, jak na druhé straně republiky se na to díváš. Víš, jestli máš stejný fokus na to jako já, nebo ne, nebo samozřejmě nevím, jak se na to lidi dívají, ale podle mě úplně normálně ne. Tak co bys mi řekl na tady toto? To lidský jméno, to je vlastně Svátal. A to moje pravý jméno, kým se fakt cítím být, tak je sanitka Mercedes. Protože mám objektofílii a cítím se být autem, konkrétně sanitkou. Takže vlastně ta sanitka, jak jsem říkal v těch ostatních rozhovorech, má spoustu odborů, ale ty hlavní, tak to je vlastně čumák, takový nárazník auta. To nemůže a v vozku tam tak je spoustu toho.
Ja neviem, jestli to mám dojet, Nie, ale... podľa mňa nie, ale Myslíš ja si, neviem, že... počkaj, ja ti musím povedať, že za prvý ako bod k tomu všetkému, ja neviem, či len ja sa cítim trapne za ňoho, nebo aj ty to máš tak. Jako mne to príde ako, že to nemôžeš ani myslieť vážne v dnešnej dobe. Já jsem právě začal jako tady ty vnímat, to není jenom tohle, co se děje, ale jakože jestli ti lidi chcou být zajímaví nebo ne. A chvilku jsem si pohrával s tím, jakože dneska už je doba, kdy to není jenom o jednom pohlaví, je to extrém prostě, tak jsem si říkal třeba, že to je nějaká odnož, ale potom spadneš do takové jako myšlenky, že to nemůže být pravda. Jako chápeš, že ten frajer podle mě víc to dělá. To je normálny Jo, Matrix. On víc to dělá a prostě jenom mluví kokotiny, aby byl prostě zajímavý a hledají tu v tom jako Nie, ono, nasyceném internetu. U ňoho podľa mňa je konkrétne ten, že fakt chce byť len zaujímavý. Pretože už podľa vlasov si videl od farby, že pôvodne byl šmoula. Pôvodne byl šmoula s tou farbou a potom zistil, že sa neuchytil ako šmoula, tak teraz potrebuje byť zajímavý, potrebuje byť sanitka Mercedes, konkrétne Mercedes. Nevybral si ani multivan, no nie, na vysoká úroveň, ale ja by mu normálne, keď je dobre, hele, keď si povedia, že chcú byť oslovovaní, že je sanitka Mercedes, že nie Roman, nebo ja neviem, jak povedal meno, jak sa volá? Dominik. Nebo Dominik Chvátal, no, nebo tak niečo no. také, to je jedno. Nemáš mu hovoriť Dominik, tak máš mu, že je sanitka Mercedes, tak ja by ho zobral k nám do servisu a robil by som na ňom servis, jak na sanitke Mercedes. Vieš, vypúšťal z neho olej. Nebo čepy mu vymenil, víš, ako kolenné nebo loketné čepy. Vieš, a možno by vtedy zistil, že až taká sanitka Mercedes úplně není. No. Ne, jako, protože víš, co já se na to ptám, protože já třeba nemám děti, jo, mně se to netýká, ale lidi, co mají děti, jak to jako vnímáš, že do tady té společnosti roste tvoje dcera? Ja neviem, našťastie není ani sanitka Mercedes, niekdy si myslí, že je tá Elza z Frouznu, to ešte ako chápem, že holky to my sme takisto chceli byť tí popeláři, alebo jazdci v Formuli 1, vieš, takže ty chcel byť Schumacher napríklad, ale našťastie nechce byť ani sanitka, ani nič podobné, takže to, ale neviem, jak by som to bral, ale ja s mojou povahou asi neúplne ne, jako, dobre. že by ona to řekla, ale že víš, že tady ta společnost tohle jako tady jako sdílí vůbec, jako, víš, No, že... jako, Jak se to musí bránit, až přijde domů, já nevím, bude mít 10 a tatí? Ja si myslím, že trochu to musí byť výchovou. Môj osobný názor to je, pretože si skôr myslím, že tí ľudia, jak aj ty si hovoril, nie, že potrebuje nejakú pozornosť to, a že nemal takú podľa mňa lásku. Nie tak, jak my dávame lásku, vieš, my vieme ukázať lásku. My sobie úplne vieme ukázať lásku, vieš. To si aj ráno na ráňajkách ako všimli ľudia, až sme sa zúli z toho privítania. Ale že tí deti, keď dostávajú dostatok lásky a dostatok sa im podľa mňa venuješ, tak nemajú čas na toto vymýšľať, že je vrtuľník, sanitka alebo cokoľvek. Podľa mňa. Myslíš, to jako startuje v nejaké to materská podľa mňa to bude mať, že nejaký blog máš z detstva. A pak sa to na ja to mám blog z detstva, že potrebujem furt auta, nebo niečo okolo toho. Já si to můžu jenom poprosit, tak nemláte do toho stolu. Díky. Dobre. Ale, jako ale to emotívne, ale z tej sanitky tak sa omlouváme zvukárovi. Od Jiříka Kajinka je takový krotký, víš? To říká tak tvrdě. Slušne. On jako srovnal. Videl, aby sme ho neprejeli, vieš, s tým autom. Víš, jakože, že mi to přijde, jako, že to je ústřel a v té jako přehlcené společnosti mi přijde, že to je jako fakt, že je toho tolik na tom internetu, to nejde selektovat. Ten retargeting ti dává prostě, co tam naklikáš. A myslím si, že aj nemusíš klikat a dát ti tam nějaké prostě takovou stračku. Ja si myslím, že ono sa dneska tomu neubrániš, akože keď napríklad tým deťom, ale musíš to prostě nejak ako korigovať a selektovať, pretože oni nemôžeš ju vylúčiť zo spoločnosti, pretože ju z kolektívu dáš preč, keď nebude mať nejaký ako prístup na internet a to. Ale musíš to mať nejak pod kontrolou. A jak to si mi pod kontrolou? No ja nijak, pretože ona to má aj doma, toto debilizmus, vieš, takže to vidí. Jo, tata tež je caklý, tak ja môžu byť tež. Takže vieš, že ona to nebude mať úplne keď to vidí, ale myslím si, že musíš to len sledovať asi. A viac sa venovať tomu to jako tomu dát tu stopku jako pravo, jakože tím vysvětlit. A nejak to vysvetliť a venovať sa. Podľa mňa, keď sa mu budeš dosť venovať, vieš, aby cítilo z toho, že takto je to normálne, keď... To tak není. No. A nebude to, prostě bude to brát taky už, jakože to je špatné. Vieš, v triede v škole môže byť hoci jak, ale aby
keď máš nejaké podozrenie, to podľa mňa z decka, keď ho máš rád a vidíš, jak rastie, tak musíš ako cítiť, že niečo sa deje. Ja neverím, že nie, to len si podľa mňa nevšimnú tí rodičia, že nemajú záujem asi o to Takže myslíš, že od mala mohol byť takový človek a už mohol mi k tomu jako nejaký nábeh? Buď, nemusel mať možno nábeh, ty pičo, my sme psychologové, nebo co sme teraz? Jaký rozbor? Nie, ale že si skôr myslím, že nedostával dosť pozornosti od rodičov. Alebo od celkovo, že nemal dosť pozornosti, alebo nemal dobrých kamarádov. Takže za nás ten typ, co bol ten takový... Sám a v dnešnej dobe, vieš, jak to je, že každý chce pozornosť nejakú. A on nevedel, jak už ináč zaujať, vieš. Ja som napríklad zaujal plameňákov na streche. Ja jednorožcem. Ty jednorožcem. Takže my, dejme tomu, že to je z našej doby, my jsme byli my, počkej, to nebylo jako úplně děcko, ale prostě v té naší době, že jsme na tady ty věci absolutně neměli pomyšlení a když byl někdo takový jako vyřazený, takový outsider, tak to byl ten, který se stáhl a nedělal nic a dneska je to tak přirozené, že... Že dneska může co být, co chce. Jo. Kladivo. No. No a ty, a co se týče tady toho genderu a tady to, tak to je... Ne, ale to by sme, vieš, furt, každý už dneska toto hovoril, mne to príde proste nelogické. Jak by to fungovalo, keby nebol chlap a žena, vieš, ako sú tam dve veci a môže byť, pretože ako príroda je to aj v zvieratá, nehodne sú akože teplí. Lebo jak sa to dneska hovorí, tak aby to bolo správne. Vieš, akože rovnako orientovaný na jednu rasu, vieš, alebo na... Opačný yin-yang. Takže, vieš, že mne to príde, že toto je nejak v pohode, pretože každý má nejak to, ale mne nepríde normálne, že niekto si myslí, že je pes, nebo kôň, nebo strom, sanitka Mercedes. Ale kdyby to byly jenom videa, tak si řekneš, dobré, ale že se to jako ve světě propaguje. Mne toto mi na tom vadí, pretože oni, jak sú propagovaní a každý to sleduje a tí deti sú dneska podľa mňa ovplyvnené tým, že on má sledovanosť a je im jedno, jakým štýlom. Že si zober, že sú i tí influenceri, že im je jedno, že to hrotia na tých debilných TikTokoch a na tom, že si postaví meno a sledovanosť na tom, že je nenávidený, ne? Jo. Jak si zober napríklad ten Kajumi, keď to tak ako vezmeš, ne? Jo, že ten je vyhrocený, alebo ten schválne robí ako videa, aby vyhejtil alebo nasral ľudí okolo seba. A to sa mu darí. A že je taký ako, vieš, že s tým je spokojný. Že vlastne ako záporná celebrita v úvozovkách. Hej, dá sa povedať, že to. Ale vyrába mu to peniaze, ono asi aj z niečoho iného. Ve finále oni ako sa im moc nechce robiť mladým. Takže vlastne inklinujú tady k tomu. No a vidíš, a to se dostaneme k tomu, že tak jak teď si dneska někde, já prostě mám rád to, že zvu hlavně lidi, kteří jsou i normální, kde si nějakou cestu vybudovali, tak ty ambice byly v tobě furt, že prostě začal si po škole, že chceš vždycky něco budovat, nebo to bylo, že jste to nějak trošku vyformulovalo to, že v tom zaměstnání si byl nespokojený, šéf se jenom chovat, i když víš, že třeba jako máš pravdu. Ja som mal skôr asi to, že vždycky som chcel nejak s autami fungovať. Ale nefungoval som od začiatku. Najprv som bol v podstate tu v Čechách, som prišiel do Čech, že som chcel robiť v Čechách, tak som chvíľu bol najprv ako v reklamke, kde robili táta môj. A jenom proto, že ako na Slovensku není takové možnosti vidět? No ono to malo úplne ináč. Pretože frajer chcel ísť na vysokú školu ekonomickú do Plzni. Pretože v Plzni sa dalo urobiť školu dobre. Jo, pár lidí má školu. Zarýchlo. Ale to som ešte v tej dobe nevedel. Nie, ale chcel som ísť tam na vysokú školu a boli ako prijímačky a tieto veci. A mne nejak divne na to Slovensko, až na východ Slovenska, až u ukrajinskej hranici skoro, tak mi prišla prihláška alebo pozvánka, alebo ja neviem, jak sa to volá, už to je dávno, pár rokov, že sú nejaký dátum, tie prijímačky. No ale tie prijímačky boli v ten deň, keď mi prišiel ten list domov. Už som to nestíhal úplne tam ísť. Jo. No ale už som tu vedel, že tu chcem prísť kvôli tomu a že budúci rok pôjdem potom na druhej skúške a že začnem na vysokú školu. Ale už som tu začal nejak pracovať a už som tu ostal. No. Ale ja som najprv robil obchodiáka pre Virt. Tam nejak som jazdil po tých firmách a zoznámil som sa s jedným, ktorý čistil auta len najprv. A nejak sme si ako padli, že sme si rozumeli a začali sme, že spolu, pretože on nebol spokojný s tým, koho tam mal,
tak sme to nejak dali dokopy a to bolo úplne tak ako spontánne, pretože ja som mal ja som bol obchodiak a oblastného vedouciho, ktorý bol skoro sanitka Mercedes. Nie, proste len nebol taký ako, neviem, že sme si nepadli. Vieš, my sme si padli a máš niekoho takého, ktorým ti vadí prítomnosť toho človeka. Nebol vyložený nejaký zlý, ale proste nebola tam tá chémia. Totálne. A jak tam som mal tú možnosť a že by niekoho potreboval, robil som s tebou toto. On fakt? Hej. A hovoril, ja som tomu neveril. A ja druhý deň šiel, ja dávam výpoveď. Čiže tak sa to domluvil? Tak zo dňa na deň to, bych ešte potreboval, akože by si ešte tú chvíľu robil. No tak aspoň tých, ktorých ako budú volať, tak tých budem obsluhovať a potom už som si nejak ako pritom išiel tamto, že začneme robiť. No a tak sme nejak sa vyformovali na aut a potom sme sa spolu rozišli. Takže první ten vstup byl to, že udělal si ten výstup z komfortní zóny a zabral se, odstěhoval se v podstatě do Čech? Do neznáma úplně? No nie, ja som tu mal tátu v Českej republike. V Českej republike. On tu už robil práve v tej reklamke, potom on tu ostal, už nerobí v tej reklamke, už pracuje v nejakej pracovnej agentúre, že robí tam toho koordinátora, pretože bol 20 rokov v armáde, tak to šéfuje, koordinuje a sme dosť podobné povahy. Takže sme dlho spolu nemohli fungovať. Dva koordinátori nejdú koordinovať sa navzájom. Tak sme to radšej rozpustili a ja začal robiť toho obchodiaka. Ale že keď som sem prišiel, nebolo to tak, že som prišiel úplne ako vyloženie, že som tu nikoho nepoznal, ale v našom, že naraz vystúpila, wow, Plzeň, si dám. A urobím vysokú školu za pol roka. Nie, takže som tu bol, ale nebolo to tak, že by som tu niekoho iného poznal, takže v podstate tátu akurát, ale vieš, s tátou nemôžeš. Som tu prišiel, mal som 19 rokov, tak ako s tátou nebudeš chodiť vonku, tak som musel nejak to a práve cez tie auta som sa tu dostal k nejakým ľuďom to a tak sa to tak v podstatě, když ta spojka byla třeba taťka, ale stejně si musel vzít tu jako odvahu a jít, chápeš? Jo, to je tak, pretože s tými ľuďmi, s ktorými som sa bavil, tak s tým táta nemal nič spoločné. No, jasne, on o autách vie asi tak, že má 4 kolesa, v lepšom prípade, že je to Bavorák. Ne, protože jako já už třeba teďkom eviduju, že všechno, co jsem jako v životě udělal, za ať už v obchodech nebo jakýkoliv rozhodnutí, tak to rozhodnutí bylo nějaké, ale vždycky to nejsilnější, co vlastně bylo za tu cestu, bylo něco, co šlo souběžně s tím. Víš, že vůli toho absolutně tě to nenapadlo, ale rozhodl se tam něco dělat a díky toho si poznal tyhle lidi a úplně se odklonilo třeba na úplně jinou větev, jo? Je to tak, ja som to mal v podstate tiež tak, dá sa povedať. Mne celý život bavili auta, od mala mal som aj najlepšieho kamaráta na Slovensku a nás neznášali. Ako keď sme niekam prišli a boli sme tam dvaja, tak nič len auta nás zaujímali. Vieš, my sme mali naštudované všetkých presne ako parametre, vieš co. A všetci, oni zase o autách rozprávajú, vieš. Jo. No a pak prišlo obdobie, že holky ťa zaujímajú, tak sme mali, že len auta a holky ma zaujímali, nič iné. Nič iné to, takže to bolo... zostalo. Hej, to zostalo doteraz. Teraz už mám ako to, vieš, jednu len, alebo už i druhú, tú malú, vieš. Jo, len dviekrát. O ktorú, hej, pečovať musíš. Jo. Takže my už sme s Vaškom pripravení, že kľúci to budú mať hodne ťažké. Ona bude vytrénovaná. Takže vlastne, tady si vlastne začal dělat autoservis? No v podstate nie. Najprv sme začali robiť ako detailing. Takže čištenie aut, leštení aut, no. Myslím si, že my sme to mu hovorili detailing, ale pred tými rokmi, viac jak 10 rokov už to je, tak to s detailingom nemalo nič spoločné, co je dneska. Si pamätám prvé auto, keď nám vrátili čierny Mercedes, to bol GLO, čierne GLO, obrovská kráva. A my sme to vyleštili a tam tie hologramy. A my, to nie od nás, to nemôže byť. Len to bolo, že sme mali krivé ruky. No a to nás dosť vyškolilo a odvtedy potom ako veľa školení tieto veci a takhle to bolo. A boli sme akože primárne ako autodetailing sme robili, ale furek ma bavili tie auta a tieto veci, tak sme nejak ako pre ľudí, že sme sa v tom akoby vyznali, alebo že sme sa v tom pohybovali, vedeli sme nejak ako
tie veci o autách, vieš, akože jaké má problémy toto a začalo to tak nejak najviac, keď sme natočili video ja v podstate, jak sme išli kupovať Maserati, to staré, alebo nie staré, ale to Quattroporte, s ktorým my sme sa v podstate vďaka nemu spoznali, že proste dementa napadlo, že Maserati, tak je italské, ne? V Taliansku proste ľudia chodia na pláž a majú samých plameňákov. Kde jebneš plameňáka na to Maserati, ne? Ľudia robí zo seba dementa Itala a pak vlastne z toho vzniklo i tak úplne spontánne, že musíme to zahrať akože na Bibione, ale vieš, v tej dobe sme nemohli ísť akože na Bibione za prvý čas a druhý sme nevedeli, či ten Ital tam vôbec dorazí. I když je z Talianska. Keď je z Talianska, že to možno by tam dorazil, ale už sa nevrátil nikdy naspäť. To tak ako dosť by odpovedalo, tam by sme ako ostali. A takže pôjdeme v Plzni na Bolevak. A hovorím, ale to nemôžeš tam len tak prísť, nie? No tak som si zobral plavky. Ja vám, keď bude chcieť on, tak vám tam ukážem fotku možno. Tam môžete si dať tú fotku, jak som vyzeral. A to bolo tak ako spontánne a to bolo tam na tej pláži, tak sa robia aj koncerty normálne, že tam Summer City Fest a neviem, čože veľké koncerty a vedľa toho je ako kaviareň a terasa v lete. Vieš si predstaviť, koľko večer pri západu slnka tam sedelo ľudí, ne? A naraz vidia, že tam prichádza Quattroporte. Na Quattroporte hore je ružový plameňak, ten obrovský, čo strčal z toho auta. A naraz z toho vylejza dement, ktorý má bielo-modré pasikované plavky, také na traky. A všetci normálne prestali žiť, fungovať a šumia. A teraz mi nič nepripravené. A ja teraz musíme vymysleť nejaký ako text, ne? Že ako Ital. Že čau ragazzi, dneska tu máme Quattroporte. Ja začal ako len úplne spatrať, tam potom bolo trošku Ty ako... si to nepripravoval? Vôbec nič, ja nemal nikdy nič pripravené. Jak ja. Hej. Ja nemal som, pretože ja som to chcel, aby to zo mňa vychádzalo. Ono, ja ti potom ešte k tomu možno niečo poviem, ale tu to Quattroporte bolo, že som vylezol a z ničoho nič proste začal som, tady máme nový podvozek znížený, podívejte sa všetko, stenci fitmenty ako koci. A pak to všetci ľudia začali dávať na Instagram, na to bolo strašne tých videí, že každý si natáčal auto, že znížené auto, toto, no máme nové obuti, podvozek novej, sníženej. To je taký virál. Hej, a tak sa to z toho ako urobilo z ničoho nič, ako že som to tam mal. No a vlastne s týmto začalo, že ľudia nás začali sledovať a potom ja som si kúpil 335. Bavorák. Ty tu nejsi na tie Bavoráky. Hej, ty si podobný, jak môj otec na tie auta, že? Nie, koukal si na rýchlas bez Silóne. Ale starý, ja znam Bavoráky, mám do Simira. Hej. Tak už nevím. Taký som mal Simira. Strieborného. A pamatuj si F01 sedmičku, to som měl tak. No a týmto vlastne začalo, že sme začali si sami robiť auta a ľudia to chceli akože... Takže si ako nemá tú myšlenku ako mít servis, ale... Nie, ja som to furt chcel, mne by sa to ako páčilo, ale... Ja chci byť taký furt kosmonaut. A ne pro ní, a vím, že chodím po měsíci každý den. No a potom to nejak ako tak vyšlo, že vlastne tým, že sme ukazovali, co vieme urobiť, tak tí ľudia to sami chceli a potom som sa spojil po menších a väčších komplikáciách s Vaškom, ktorý nemohol prísť, ale vieš... zdravíme samozrejme, Vašek. A on je mechanik všetko, a on mal ísť s bratom autodielnu normálne, ale brácha začal robiť viac do staveb, jak sa to tiež nejak vyformulovalo a jeho nebavilo úplne bagrovať. Vieš, ako hovorili, dosť ako blbo to vyzeral, hovorí, ja sedím v bagru a vedľa toho R8. Vieš, že hovorí, že ja chcem kontrasty, robiť... kontrasty. Máme radi kontrasty. V monterkách, tak jak dneska si stretol to. V monterkách, ale proste sednul do R8 a odjel, vieš. Jo. A on vlastne takto si tiež v podstate sám vyšašil tie auta. Nikto nechápal, ja takisto do toho, ale on proste... Jak dneska je moderné flipovať, nehnuteľnosti, dneska sú moderné. Tak Vašek už 10 rokov flipuje auta. Hele, on vyflipoval od starého auta až po R8. To je ako furt tak nejak točil, toto doupravil si, vylepšil, niečo vymenil. Prodal navíc a tak. On väčšinou menil nejak to. A buď on doplatek tak a nejak to spoločne vyšlo. Bol šikovný a takto. A furt chcel robiť tiež s autami. Tak jeho to, že sa brácha preorientoval viac na to, bo dneska, co si budeme hovoriť v stavebníctve a v realitách, je dobrý biznis, ne? Zhodnotenie väčšie.
a na jednu stranu mi príde menšie riziko, jak v autách, vieš. Dneska to môže fungovať, zajtra nemusí. Zobereš ty auto, pôjdeš sa točiť tam k šachte a No jasne, no. Jo. diferenciál môže papa povedať. Nesmí ztratit tu Trakci. Takže vlastně se potvrzuje to, že víš, jakože hodně lidí se ptá úspěšných, jako co tak jako vnímám, že víš, jakože kdo ti s tím pomohl, jaký jsme štěstí. Ve finále to je, jak vždycky říkám, musí vykopnout ten balon do toho hřiště a pak začne nějak hrát. Ale ja myslím si, že furt je to tak, že možno v nejakých oboroch, alebo v tom, že vieš to i sám urobiť, ale ja neviem, jak to u teba, ale u mňa to bolo tak tým, jaký som. Že taková, myslím, ako povaha a že niektorí ľudia, že vďaka niektorým ľuďom sme dostali priestory, pretože sme si spolu nejak rozumeli a on mi dohodil priestor. Potom iní ľudia zasa, že nás podporili, keď sme začínali, že nechali si od nás doviesť auto, urobiť servis, vieš, že videli v nás nejaký, ako oni tiež potenciál a nejak sme si spoločne, že bez tých ľudí tiež by to nebolo, vieš, ako možné nejakých, ako či už zákazníkov, z ktorých sa potom stali kamarádi nebo známi, vieš. Jo. A také to bolo, že v podstate veľa ľudí ti pomôže, aj tak akože myslím, že už len ten kontakt, že ti predá na niekoho a to, že to je tiež mi príde, že nemôžeš to brať, že sám si to vybudoval. Říká, že sám nevybuduješ nic, jo? No. Jo, taky musíš nějaké kontakty pozbírat. A mi přijde, že jako, ono se říká, že takový, jako když děláš all in, tak prostě, že 10 let až 15 max je taková ta inkubační doba, kdy to prostě, jestli děláš all in, myslím, to se mi líbil Separek, to říkal, že prostě když děláš něco all in, to je neojebatelný proces, prostě to jednou vyjde. Jo, jakože samozřejmě musíš trochu jako používat hlava, jo, když malovat obrazy, tak to jako nemusí vidět, že budeš Picasso, ale jsou jako reálné věci, které jdou naplánovat a je tam nějaká inkubační doba, kdy sbíráš tu klientelu, něco se učíš. Je taková i studie, že 2 roky, jako je to nějak vypočítané, že za 2 roky, že testovali to, že když vzali obyčejnou klučinu a že za 2 roky z něho chcou udělat profesionálního jako jezdce Formule 1. Nebyl to jako, že by vyhrával, ale opravdu po těch 2 letech šel prostě, sedl do formule a normálně průměrně zajel nějaké časy. Jo, takže vlastně ta doba, ať už se něco učí, nebo i ty kontakty, že to je jako extrémně důležité a že bez toho to nejde. Jako že ti lidi sedí s tím mindsetem, jako něco chci, ale nevím jak. No tak choď mezi ty lidi, víš, jakože zjišťuj, že ty kontakty vlastně v tom podnikání podle mě alfa omega, jako víš. Že... Ja si myslím, že ten vzťah v dnešnej dobe je ako to najdôležitejšie v podstate, pretože dneska si prehltený a môžeš, zober si i na dovoz, na detailing, na každú jednu vec, od Ostravy po Plzeň nájdeš v každej vesnici v pomaly, nie v meste, ve vesnici skoro nájdeš človeka. Tu je o tom, že jak to komu sadne. To je presne o tom, že či mu vyhovuješ, nevyhovuješ a to samé je aj v tom, že tí ľudia ťa ako vyformujú. Jo, jako už i ta samostudie, že si prostě jako podíváš trošku sebereflexně na sebe, jo, jak vystupovat s těma lidmi. A přijde mi, že to dneska je o tom jako dodrž slovo, jo, neber hned zálohy, víš, a jakože zvedej telefon, víš, že to jako ani není vlastně těžké tím, jak je přehodcená doba a ty řemesla cokoliv jakože funguje. A tady mi to přijde, že to je fakt jako stotež a vidím, že to i u tebe mělo, kdybyste to mohlo tak jako zhodnotit, tak teďkom je to, kolik roku si jako vlastně začal, nebo jaká doba byla ta inkubační doba u tebe? Že by sa to tak nejak fakt... Že už si řekneš, ale už to mělo pretože smysl, my sme mali taký ako... Bo ja to mal tak, že som mi dosť veľa ako veril ľuďom. Teraz už to je trošku menej. A ja mal v podstate vždycky, keď už sa to začalo rozbiehať nejak, tak tam prišiel zvrat. Vieš, že sme úplne. Bum. Víš, a nepadla ti ta myšlenka, že ty vole, tak jdu se někde zaměstnat dceru na to? No chvíľu som mal. Som bol skúsiť. Vlastne som bol skúsiť. To je tak, byl som Albertu? Ne, Lidlu. Albert nemám rád. Lidl. Preto ho tak mám rád. Nie, bol som skúsiť, tam bola firma na čistenie u nás v Plzni. Bol som tam skúsiť, že pôjdem sa zamestnať. Fakt? Na to, co som robil, ale teraz akože pre niekoho, že som bol skúsiť. 3 dní som tam bol. A co, špatné? Nedal som to psychicky. Pretože som to chcel podľa seba robiť. Oni mali niečo zaužívané, nie? A mne to nedám. Ani nenechali ti jako ten prostor, že třeba, ale tak ty tak nechal. Ne, ale tak? potom som povedal, že nie. Oni to asi chceli využiť, že my sme boli ako dva najväčšie konkurencie medzi sebou v tej dobe v Plzni. A som povedal, že nie. A potom si hovoril, že by som nezačal sám? Vieš, to isté robiť znovu. Že ten pád ti vlastně stavil znova na nohy. No.
a nemal som ako možnosť, pretože všetko som investoval vtedy, co som mal do tamtej firmy. Proste to tak ako skončilo, že som odišiel bez ničoho. Takže v podstate som musel ako postupne nejak to... Demotivovaný extrémne? Jako z toho? Dosť. Vieš, akože už si nejak už to začínalo dávať zmysel a vtedy, keď to začínalo dávať zmysel, bum. Už nebudeš společník. Vlastne to bolo ešte aj korona do toho prišla. To je tak krátce, no počkej, jak dlouho už není COVID? 25, to je 21? Konec? No ale začalo to nejak, akože ja som začal nejak, bol podľa mňa rok som fungoval, že to tiež sa nejak začalo stabilizovať, keď som znovu od začiatku sám. Jo. A začalo to nejak ako znovu a prišla korona, ne? A teraz všetko pozatvárané, teda nevieš, jak to bolo. To som mal ako prenajatú od známeho ako miestnosť, kde som to mohol robiť. A tam začalo vlastne korona úplne, som hovoril, piči, začnem niečo robiť a klace, strom. Bomba. Takže toto bolo prvá vec, že ako korona to trošku zbrzdila, potom sa to znovu začalo, že som začal si do toho natáčať videa, že ma to vždycky ako bavilo, pretože i v tamtej firme sme si nejaké veci natáčali, ale skôr to bolo takové srandy. A to tě třeba ale nemá, to nás nikdo neměl kde naučit, jako točit ty videa. Víš, že to je... Ono to i tak bolo, pretože my sme sa všetko naučili sami. V podstate. Iba som mal školenie na detailing nejaké. No, jedno sme boli v Bratislave a jedno sme boli tu v Miloviciach, v Crystal Cruisers na Kamikadze som bol na školenie a potom vlastne inak ostatné všetky veci sám. Aj sme mali v tamtej firme, že tam sme mali kameramána, vieš, na to, aby že natáčal, ale mali sme tam, pretože on potreboval skôr ako priestory, kde bude a natáčal naše výlety, že sme išli niekam na výlet a to a robili sme u toho to, co vidíme. Náš napadne. Jo. A že my sme to skôr brali tak, akože srandu. A potom on odišiel a nemal kto robiť tie videá, tak ja som sa nejak sám naučil, že ma to nejak bavilo, pretože som si natáčal niekdy videá, ešte starý YouTube video, kde z GTA 4 som si robil video. A to tak nejak bavilo, vieš, akože vymýšľať. Ja na vymýšľanie debilit som v pohode. Unikátní. V pohode Červeným diplomom. V pohode som na to. Napadne ma veľa vecí, ale už čím ďalej je horšia realizácia, bo časovo je to horšie. Jo. Ale vlastne tým sme to nejak sami, ja som si začal do toho natáčať a tak nejak to vyplynulo, že potom sme si nejak opravovali tie autá a začali tí ľudia a nakoniec teraz už v podstate máme to rozdelené s Vaškom, že Vašek tým, jak je profi, keď sa to dá povedať, mechanik vyučený, tak on toto ako šéfuje servisu a ja mám skôr ako na starost ten dovoz, pretože niekto tam musí to ísť. Ono se to vlastně jako celkem jako... Vyformovalo samo. Jo, že vlastně ty jsi neměl jako plán udělat všechno, jo, i já jsem taky neměl plán mít nějaký třeba shop nebo jo, prostě cigarety, ale je to taky, že taky jsme se prostě potkali s Dajkou, jo, někde v nějaké fabrice a řekli si, jdeme jako dělat něco navíc a vím, že tehdy s tím on přišel, vůbec se nevěděl a taky dneska to je něco, co jsem neplánoval, ale jdeš do toho prostě bojovat, ale něco přijde dál, jako víš. No, ty najlepšie veci nevieš naplánovať na jednu stranu. To nevieš naplánovať. To musí to byť taká vec, že musí ťa to zaujmuť, aby si to vydržal robiť fakt takú dlhú dobu, aby ťa to v podstate i naučilo. Aj vieš, že koľko rokov si to robil v podstate zadarmo. Vieš, aby si to vydržal. Do minusu. Že musíš to robiť, aj keď ti to nezarába, aby si to mohol robiť zadarmo. To už veľa ľudí povedalo túto vec, že pretože ináč to nevydržíš robiť. Keď budeš robiť jak v práci, keď som bol, že to, že ti to dá ako nájsť je jedna vec, ale ty to dlhodobo nezvládneš, ako urobiť. To je tak, že si zarobiť nejaké peniaze, ale musíš robiť vec, ktorá ťa proste baví a robíš to s vášňou, aby si to vedel robiť, aj keď príde korona, zlé obdobie, aby si to vydržal i v takomto tom. A mohol potom, ako, že ti to prinesie ovoce, to vždycky prinesie, vieš. Akurát keď stojíš na plyne a gumy, to ti odídu akurát. To ináč nepríde, vieš. Ale keď vydržíš, podľa mňa fakt to príde. Každému. Keď to robíš ako poctivo a s najlepším úmyslom, pretože sú aj špekulanti a to nemáš toho života. Mně právě přijde, že to je ta odolnost těch lidí jako není. A samozřejmě třeba takový pád byl 1, 2, já jsem cigarko, tak
nevím, 4krát chtěl úplně položit, ale jako s brekem na koleno, jo, že to fakt trvá. Ale furt tam bylo to, že si jako věděl, že něco jako tvoří, protože kdyby jsem řekl, dobře, tak nebudeš dělat to, tak co jiného budeš dělat, jo? Takže jak říkáš, že to děláš i, protože fakt jako tě to baví jako podnikat. Ve finále jako, když děláš nákup prodej, tak není úplně jedno co, samozřejmě, a tě trošku baví, ale jak říkáš, no, vydržet v tom a potom... a zlepšovat se, no. Zlepšovat a hlavně jako vidět ty možnosti jako dál, jo, že aha, tak Vašek se může starat o to, ty se staráš o to, tak se nebát jako rozšiřovat, improvizovat. My jsme i Ajlej ubrali. Napríklad. Jak ubrali? No, začínal som s detailingom. Už detailing ako my oficiálne nerobíme. Jo, takhle. Pretože už mi to bralo veľa času a nemali sme tam nikoho, na koho by sa dalo ako spoľahnúť. My sme tam mali holčinu, ktorá bola super, fungovala, ale išla na matersku. A potom sme skúšali za ňu náhradu a to už nešlo, pretože som sa tomu toľko nemohol venovať a ona bola samostatná. Ja si myslím, že ona keby fungovala ďalej, tak môžeme mať doteraz detailing, pretože my furt máme ako veci, ale už máme na to ako iné firmy. Dokonca teraz spolupracujeme s tou firmou, v ktorej ja som bol majiteľ a nebavili sme sa 6 rokov. A teraz ja im tam vozím auta, tam, kde som ja s tými klukami začínal. Takže to tak ešte dospojovalo? To tak ako sa to ako nejak usmierilo. Ale víš co? Umíš driftovat? Ne? Trošku. No, nevím. Ne, to není jako driftování. To je jenom, že... Mám ti naložit? Drifty? Fakt? Hej. Fakt, ale já to myslím vážně. Počkej. Já už teď nejdu. Servus, mister. Můžeš nám představit drifťaka? No, teď. Jo. OK. No, tak tam na... Tak mi pošli polohu a my tam přijedeme. Jo, já tu mám frajera z Plzně, víš, co dělá Haura? Jo. Dobré. OK, čus. Tak pojď. No. Ty sámoďáky pomáli, vole! Nejlepší na tom je to, že se do toho tam musíme dostat. Tam je to, tam je jezírko zatím. Tam je přímo velké jezírko. To tam nevidí. Jako fakt velké, pěkné, tam já chodím s koníčkama. Ale jaký máš otázky? Já mám otázky. Tam je fakt dobré jezírko. Jo, tam je velké ryba. Já tam chodím s koníčkama na procházku. Hlavně tam neskaky. A tam bude čistá voda, tam můžete se jít koupat normálně, tam kapr vás propleske. Tak skutra ještě zařídím, to není problém. Hej, on už zařídí všechno, Danek. Rap stále veře, na sport, hustle flow, získat balon d'or.